Drahé sestry, milí bratia, schádzame sa na dnešných službách Božích 21. nedelu po Svätej Trojici. Postupne na pokračovanie rozoberáme 10 egyptských rán a dnes sme sa dostali k 3. egyptskej ráne, ktorá predstavuje roje komárov, ktoré štípali obyvateľov Egypta. Asi to poznáme všetci veľmi dobre cez leto, keď štípu komáre, áno, alebo večer, alebo v noci, zoberieme rejt, použijeme, alebo sa natrieme repelentom. Ale starí Egypťania nemali žiadne takéto výdobytky techniky a keby ich mali, tak to, čo prežili počas tej tretej egyptskej rane, ani rejt, ani nič by im nepomohlo. Takže aká bola ničivá táto tretia egyptská rana a čo za tým všetkým stálo, o tom si budeme dnes hovoriť bližšie na dnešných službách Božích. Pán Boh nech požehná toto spoločenstvo, ktoré tu vytvárame, nech je uprostred nás a začneme služby Božie pred spevom Najsvetejší. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za tento dnešný čas. Ďakujeme Ti za to, že si nás dnes priviedol do tohto chrámu, na toto miesto, svojim Svätým Duchom a dávaš nám tu prežívať také intimné spoločenstvo s Tebou, Tvojim slovom. A tak prosím, aby si nám ho aj dnes oživil, keď ho budeme čítať a rozjímať nad ním a nad jeho súvislostiami. Amen. Bratia, sestry, z úcty voči slovu Božiemu povstaňte, vypočujte slova Písma Svätého, ako sú napísané v 2. knihe Mojžišovej vo 8. kapitole od 12. verša takto. Hospodin riekol Mojžišovi, povedz Áronovi, vystri svoju palicu, udri ňou na prach na zemi a budú komáre po celom Egypte. Urobil tak. Áron vystrel ruku i so svojou palicou a udrel ňou na prach a na zem a boli komáre na ľuďoch i na dobytku. Všetok zemský prach premenil sa na komáre po celom Egypte. Takisto urobili aj egyptskí zaklínači svojim tajným umením, aby vyvolali komáre, ale nemohli. Komáre boli na ľuďoch i na dobytku. Vtedy povedali zaklínači faraónovi, toto je Boží prst. Ale faraónovo srdce zatvrdlo i naďalej a neposlúchol ich, ako predpovedal Hospodin. Amen. To sú slová Písma Svätého. Drahé sestry, milí bratia, pri posledných dvoch ranách, ktoré postihli Egypt v podobe vody premenenej na krv a množstve žiab, prichádza tretia rana. A táto rana prichádza bez predchádzajúceho varovania. Pri prvej rane varoval Mojžiš faraóna na brehu rieky Níl. Pred začiatkom druhej rany varoval Mojžiš faraóna v jeho kráľovskom paláci. A potom prichádza tá tretia egyptská rana, kedy Mojžiš faraóna pred ňom už vôbec nevaroval. Ten hebrejský výraz, ktorý prekladáme slovenským pojmom komáre, označuje také malé, miniatúrne, bodajúce komáre, ktoré sú pre ľudské oko absolútne skoro neviditeľné. Egyptskí kňazi, ktorí udržiavali svoju kultickú čistotu prostredníctvom pravidelného obradného umývania sa, boli rovnako napadnutí týmto bodavým hmyzom ako ostatní obyvatelia celého Egypta. A preto sa tak stali kulticky nečistými pre vykonávanie náboženských obradov egyptského náboženstva. V Biblii sme čítali, Áron vystral svoju ruku i so svojou palicou a udrel ňou na prach na zemi a boli komáre na ľuďoch i na dobytku. Všetok zemský prach premenil sa na komáre po celom Egypte. A rozsah tejto katastrofy bol obrovský. Počuli sme o všetkom zemskom prachu, ktorý sa premenil na komáre. Ľudia už dovtedy boli unavení a vystrašení tými dvomi znameniami, ktoré prichádzali. Najskôr sa všetky vodné zdroje premenili na krv a platilo to nielen pre rieky, ale aj pre všetky zásobárne vody obyvateľov Egypta. Následne sa vyrojili žaby a pokryli celý Egypt, dokonca aj všetky domácnosti a minule sme si hovorili, že tie žaby sa nachádzali aj v korytách na pečenie. Skrátka, boli absolútne všade a nedalo sa cez ne ani len pohnúť. A keď potom zdochli, keď sa skončila tá druhá egyptská rana, tak ich zhrňali na veľké kopy a celá egyptská zem od nich napáchla. Aby teda toho trápenia nebolo ešte dosť, prichádza tretia rana v podobe komárov.
Pamätám sa, keď som prvý raz prišiel do mesta Komárno, čoskoro som pochopil, prečo toto mesto nesie svoj názov. Skutočne počas letných dní sa v blízkosti Dunaja vznášajú obrovské mračná tohoto bodavého hmyzu. Je to dosť nepríjemné ich stále odháňať, človeka poštípu na mnohých miestach, človeka svrbí celé telo. A niečo podobné zažívali Egypťania, ale v omnoho väčšom množstve, pretože tých komárov bolo viacej ako pri Dunaji. Počuli sme, že celý prach zeme sa premenil na komáre. Skrátka, nebolo žiadného úniku a tento bodavý hmyz strpčoval obyvateľom Egypta absolútne celý ich život. Pri prvých dvoch egyptských ranách sme sledovali aj činnosť tých egyptských čarodejníkov, mágov, ktorí sa snažili urobiť niečo podobné svojimi okultnými praktikami. Pri prvej rane, podobne ako Mojžiš s Áronom, rovnako premenili vodu na krv, pri druhej rane tiež privolali žaby, lenže v ich moci už nebolo síly vrátiť tie veci do pôvodného poriadku. Nedokázali premeniť krv na vodu a rovnako nedokázali odstrániť tie žaby z egyptskej krajiny. Namiesto toho svojimi čarami tú situáciu v krajine ešte zdramatizovali. Premenením ďalšej vody na krv sa iba zväčšilo to množstvo krvi v Egypte. Pri vyvolaní ďalších žiab sa iba zvýšil ich počet v egyptskej krajine. A pri dnešnej tretej rane sú opäť spomenutí, ale tu prichádza k takému zásadnému posunu. V tom 14. verši sa píše: takisto urobili aj egyptskí zaklínači svojim tajným umením, aby vyvolali komáre, ale nemohli. A zrazu zistili, že nejakým zvláštnym spôsobom ich egyptské umenie nefunguje. Museli si sami uvedomiť, že tu sa jedná o zásah naozaj niečoho vyššieho, že toto je trest Boží. Na koho sa pri tejto tretej egyptskej rane spoliehali títo faraónovi zaklínači? Pravdepodobne to bolo na moc egyptskej bohyne Hathor. Hathor bola v egyptskom náboženstve pokladaná za bohynu neba a za jeho stelesnenie. Patril jej aj prívlastok pani Egypta, pani cudzích krajín a podobne. Egypťania ju zobrazovali v podobe kravy alebo ženy s kravskými rohmi. A patril jej taký dobre mienený titul Veľká nebeská krava. Egypťania v Hathor vždy videli kravu, ktorú si ako pastieri a roľníci veľmi vysoko vážili. Kráva bola v egyptskej krajine považovaná a chápaná za posvetné zviera. Z toho dôvodu sa kravské meso nemohlo konzumovať a zdochnuté kravy sa pochovávali v rieke Níl. V niektorých egyptských chrámoch sa chovali aj tzv. Hathorine posvetné kravy, ktorým zdávali Egypťania posvetné úcty. Hathorino meno v preklade do slovenčiny znamená dom boha hora. V hieroglyfickom písme sa písalo obdĺžnikom, čo bol symbol domu, ktorý mal v rohu ďalší menší obdĺžnik a uprostred sa nachádzal znak sokola. V tom oficiálnom egyptskom náboženstve sa tešila teda Hathor najvyššej úcte ako ochranná bohyňa kráľa a zároveň pani celej egyptskej krajiny. A teraz sa vráťme v tejto súvislosti naspäť k tej tretej egyptskej rane, k tým komárom. Tie pokryli absolútne celú egyptskú krajinu. Egyptskí zaklínači pravdepodobne prosili túto bohyňu Hathor ako ochrankyňu Egypta a zároveň ako bohyňu neba o pomoc pred týmito bodavými komármi, ktoré lietali v povetri na nebi. Lenže tu ani tá ich čarodejnická moc nestačila a nedokázali tú ranu odvrátiť ani urobiť niečo podobné. Tedy museli uznať, že ich moc je obmedzená a nedokáže sa rovnať moci Hospodina. Všetkým v tej dobe muselo byť jasné, že Hathor nie je pravá a že ten celý náboženský systém Egypťanov má silné trhliny. Ako sme si povedali, Egypťania vnímali Hathor ako ochrankyňu Egypta, čiže mala predstavovať ochranu aj pre samotného faraóna. Lenže aj ten faraón, ktorý sa chápal ako stelesnenie Boha na zemi, nebol ušetrený od toho bodavého hmyzu. A toto veľmi dobre videli všetci egyptskí obyvatelia. A pomenovali to aj tí egyptskí čarodejníci. Faraón to tiež tušil, ale nechcel si to priznať a rozhodol sa, že bude s Hospodinom zápasiť.
Zostal absolútne hluchý a slepý voči všetkému, čo sa okolo neho odohrávalo. Čítali sme v tom 15. verši, ale faraónovo srdce sa zatvrdilo i naďalej a neposlúchol ich, ako predpovedal Hospodin. Tá duchovná slepota je vždy trestom od Pána Boha, keď sa človek nechce obrátiť k Pánu Bohu. Predstavme si, že prorok Izaiáš bol poslaný k izraelskému národu, aby zvestoval Božie slovo, a ten izraelský národ, keď počúval jeho kázanie, tak ani nechcel vidieť Boha, ani ho nechcel počuť, ani sa nechcel obrátiť k Hospodinovi. A predstavme si, ako ten Izaiáš, verný Boží služobník, verne káže, horlivo káže tomu ľudu Božie slovo a namiesto toho, aby tí ľudia si to slovo zobrali k srdcu, aby sa obrátili k Bohu, sa ešte viacej zatvrdia a ich srdce je ešte viac kamenné ako dovtedy. Nechcú ho ani len počúvať. Niekedy to vyzerá naozaj tak, že niektorí kresťania majú iba obraz kresťana, ale s Bohom nežijú. Apoštol Ján píše v zjavení, máš meno, že žiješ a predsa si mŕtvy. Alebo si všimnime tú druhú takú udalosť, ktorú si pripomíname vždy cez Vianočné sviatky, keď sa narodil Pán Ježiš v Betleheme a keď tí mudrci od východu prišli ku kráľovi Herodesovi, nastala zvláštna situácia. Kráľ Herodes absolútne nechápal, nerozumel tomu, že kde by sa mal narodiť v Izraeli nový kráľ. A tak si zavolal tých svojich zákonníkov a zákonníci to boli duchovné autority, to boli vykladači zákona, to boli ľudia, ktorí z pamäti odrecitovali Mojžišov zákon aj mnohé prorocké spisy. A pýtal sa ich, kde sa má narodiť ten kráľ. A tí vlastne zákonníci, ako keby tak pustili si v hlave nejaký gombík a odrecitovali, že áno, má sa narodiť Betleheme, lebo tak hovorí prorok a presne mu to proroctvo odcitovali. Oni to všetko vedeli na spameť, ale napriek tomu nešli do toho Betlehema a nepresvedčili sa, že to, čo hovorí prorok, že je to skutočne pravda a tým pádom sa nepoklonili narodenému Mesiášovi. Aj keď boli duchovné autority, boli slepí. Nerozoznávali Božiu vôľu. Nemali citlivosť na to Božie konanie v ich životoch. A toto sa môže stať aj každému kresťanovi. Pokiaľ človek vo viere upadne alebo zlahostajenie, aj kresťan veľmi ľahko a veľmi rýchlo môže stratiť vnútornú citlivosť na Božie konanie. A potom nerozoznáva Božiu vôľu, a Pán Ježiš hovorí, ak slepý vedie slepého, či obaja nepadnú do jamy. Ak nie som citlivý na Pána Boha, potom ťažko duchovne rastiem. A potom ani nedokážem niekoho duchovne sprevádzať. Modlíme sa za to, aby Boh otvoril naše srdcia a ukazoval nám tú pravdu. Aby nám dával stále múdrosť rozoznať to dobré od toho zlého, tú pravdu od toho bludu. Niekedy je to veľmi ťažké, ale múdrosť tomu nám môže dať iba Duch Boží. Ako hovorí písmo, tých, ktorí Duch Svätý vedie, sú synovia a dcéry Božie. A zároveň Boh je väčší ako všetko zlo tohto sveta. Často sa modlievam za takú Božiu ochranu, za svoju rodinu, za cirkevný zbor, za celú cirkev, aby Pán Boh nás chránil, aby nedovolil diablovi medzi nami robiť zlé veci, aby sme boli chránení pred jeho útokmi. Hospodin je silnejšie ako všetky vymyslené božstva tohto sveta, za ktorými v podstate stoja démonické bytosti. Pána Ježiša poznávame ako pána nad diablom, ktorého porazil svojou smrťou na Golgote. Nech on je každého jedného dňa vyvýšený v našom živote, v každej jednej oblasti. Od nás bude ochraňovať, od nás prevedie aj tými náročnejšími etapami nášho života. Pretože ako list Filipským hovorí, Ježiš má meno nad každé meno. A v jeho mene sa skloní raz koleno všetkých, čo sú na nebi, na zemi, pod zemou a každý jeden jazyk bude na slávu Boha Otca vyznávať, že Ježiš Kristus je Pánom. Počuli sme, že pri tej tretej egyptskej rane už skončili aj pokusy tých egyptských mágov napodobniť Božie dielo. Ich moc bola iba ohraničená. S Božou mocou sa nič nedá ani len porovnať. A tá Božia moc, ktorá ochránila Izraelcov a ktorá pomohla v Egypte, je tá istá Božia moc, ktorú aj dnes máme k dispozícii. Je tu pri nás, Pán Boh stojí pri nás a drží nás vo svojich rukách. A keď v Jeho dôverujeme a dúfame v Neho,
keď vidíme, ako sa všetko otriasa v základoch a možno to aj v svojich životoch alebo rodinách cítime, tak od nás prevedie s jeho mocou a s jeho posilnením aj cez túto ťažkú pandemickú dobu, v ktorej žijeme a cez ktorú prechádzame. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, aj v tejto chvíli ti ďakujeme za tento dnešný čas. Ďakujeme za tvoje slovo, ktoré je stále živé, aktuálne a prihovára sa k nám. Ďakujeme ti, Svätý Duchu, že nám dávaš múdrosť, že nás vedieš našim životom, že ukazuješ nám rozdiel medzi pravdou a nepravdou, medzi dobrými a zlými vecami, že ty si ten, ktorý posvedcuješ naše srdcia, oddeluješ ich pre Božie veci a dávaš nám vnímať tvoju blízkosť. Častokrát prežívame aj my rôzne zranenia, smútok, zápasy duchovné, aj nami všeličo otriasa a rezonuje v našich dušiach a takto všetko chceme vložiť do tvojich svätých rúk. Hospodine, ty si ten istý Boh, ktorý si konal v Egypte a ty si sa nezmenil, ty si ten istý včera, dnes i na veky a so svojou mocou si prítomný pri každom jednom z nás. A tejto moci sa chceme dnes poddať, chceme sa do nej vložiť, prosíme o tvoju ochranu, o tvoje uzdravenie, o tvoje riešenie, o tvoje vízie, o to všetko, čo nám cez Ducha Svätého konkrétne budeš klásť na naše srdcia. Tak sa ti vkladáme do tvojich svätých rúk a prosíme ťa o to, aby si nás viedol, aby si nám dával istotu a pokoj aj v týchto ťažkých dobách, lebo sme pevne ukrytí v tvojich rukách a stane sa iba to, čo ty uznáš za vhodné. Chceme do tvojich rúk vložiť aj dceru Gretu a modlíme sa o to, aby ty si stál pri nej, pri celej rodine. Modlíme sa za to, aby si ju uzdravil v tých trápeniach a chorobách, ktoré tak sa zhoršili a tá choroba trošku postupuje ďalej. Prosíme, ak je tvoja vôľa, uzdrav ju, urob zázrak a opäť ju, Pane, tak vráť svojim blízkym, svojej rodine i všetkým tým, ktorí ju majú radi, ktorí ju milujú a ktorí si ju vážia. Pane, vkladáme ju do tvojich rúk. Prosíme, ak je tvoja vôľa, učiň nej zázrak a uzdrav ju. Amen. Vo chvíli ticha teraz povedzme v duchu svoje osobné modlitby Pánu Bohu. Modlíme sa modlitbu Pánovu. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc, i sláva, na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia, sestry, vypočujte si zborové oznamy. Oznamujem vám, že sestry vo viere sa stretnú v útorok o 10. hodine, spoločenstvo mužov bude v útorok o 18. hodine. V stredu bude biblická hodina pre dospelých o 18. hodine prostredníctvom internetu. V piatok konfirmačná príprava z dôvodu prázdnin nebude. Budúca nedeľa je pamiatka reformácie, služby Božie pre nezaočkovaných budú o 9. hodine, služby Božie pre zaočkovaných budú o 10.15. Zároveň chcem vás upozorniť na určité veci, ktoré sme si dohodli na prezbyterstve a ktoré vyplývajú z tejto pandemickej situácie a z opatrení. Chcem vás všetkých poprosiť, ktorí navštevujete služby Božie pre očkovaných, čiže tieto služby Božie, aby ste si naň vždy nosili potvrdenie o očkovaní a vždy pri príchode do vestibulu, aby ste ho bez vyzvania ukázali prezbyterskej službe. Je to z dôvodu toho, že tie opatrenia sú prísne a možno by ste sa čudovali. Každý týždeň na levickej hygiene je x udaní, anonymných udaní na mnohé kostoly v levickom okrese. Chodia už aj kontroly a keď zistia pochybenie, môžeme dostať až do výšky 16 000 € pokutu. Myslím si, že o to nikto asi nestojíme.
Aj keď sa nám to nemusí páčiť, chcem vás teda poprosiť, aby ste tieto potvrdenia od budúcej nedele so sebou nosili a vždy ich ukázali, či v digitálnej alebo papierovej podobe. Ďalej chcem oznámiť ďalšiu vec, ktorá z týchto pandemických opatrení vyplýva a pomaličky, ale iste sa blížia Vianočné sviatky a vieme, že najväčší nával ľudí je práve na Štedrý večer a práve sme si už dopredu museli nastaviť tie pandemické opatrenia, ktoré sa budú týkať aj Štedrého večera a sme sa dohodli, že služby Božie budú na dvakrát, lebo na jedných službách Božích môže byť maximálne do 100 ľudí. A služby Božie budú o 3. hodine a budú o 5. hodine, ale budú iba vyhradené pre očkovaných. Pre tých, ktorí nie sú očkovaní, budeme rozmýšľať o prenose cez internet. A pri východe z chrámu Božieho vo vestibule máte dve listiny, jednu šedú a jednu žltú a tam sa môžete už dopredu na tie štedrovečerné služby Božie zapísať, či na 3. alebo na 5. hodinu. Je tam posledná kolónka, ktorá je potom prelepená, to je kolónka podpisu a prelepené je to preto, lebo na Štedrý večer, aby sme sa vyhli tomu, že príde 100 ľudí a kým sa zapíšu, tak by sme veľmi dlho čakali, tak už doteraz, keď sa dopredu zapíšete, prídete na Štedrý večer, nájdete si svoju kolónku, už sa len podpíšete a už to budete mať dopredu vyplnené. Viem, že a veľmi ťažko to ja rozdeľujem na očkovaných, neočkovaných, ale tie opatrenia sú nastavené tak. Minulý Štedrý večer sme sa vôbec nemohli stretnúť. Teraz, aj keď to bude v obmedzenom počte, ale predsa to bude možné. Takže poprosím, aby sme to rešpektovali. Nikto nás pre vieru neprenasleduje, nikto nám vieru nezakazuje, ale musíme vydržať tieto pandemické opatrenia, ktoré sú prísne, ale verím, že ich zvládneme. Prijali sme milodary. Bohuznámy brat venuje 50 eur na cirkevné ciele. Bohuznámy brat venuje 100 eur na cirkevné ciele. A ofera z posledných služieb Božích bola zozbíraná vo výške 129 eur aj 10 centov. Za milodári všetkým úprimne ďakujeme. Ochotných darcov nech odmení Pán svojim požehnaním. Povstaňte a príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, nech chráni a stráži srdcia všetkých vás. V Kristovi Ježišovi, Pánovi našom, k životu a ku spaseniu večnému. Amen.